Ja neviem, či vy viete, milí priatelia, ale aj milí kolegovia, že čokoláda je považovaná aj za silné afrodiziakum v raj. No. To vraj hovorím preto, lebo nefunguje vždy. Teraz fakt hovorím čistú pravdu, niekedy na toho môjho muža aj poklamem, ale on je... miluje čokoládu veľmi a oriešky. To sú dve veci, ktoré má veľmi rád. Teraz bolo Juraja nedávno, kúpila som mu veľkú čokoládu. Pozerali sme televízor, tri štvrtinu z nej už zjedol, tak mu tak naznačujem. Fú, hovorím, to je noc. Tri štvrte z takej čokolády a tak. Tak prišla noc, večer neskorý. Čítal v posteli, čítal, hlava dole, okuliare na konci nosa, po 5 minútach už driemal. Tak som ho tak drgla a hovorím... A prebral, pozrela ja tak koketne a čokoláda nič. A on mi povedal, teraz pred spaním na umyté zuby. Nefunguje to vždy. Vieš, prečo to nefunguje? Lebo ty si mu do nej zabudla namiešať Viagru. Ja to tak robím. Akože oriešok Viagra, oriešok Viagra, jasné. Ale keď to nefunguje, tá čokoláda ako afrodiziakum vnútorne, tak sa to musí používať potom zvonku, nejak aplikovať na telo partnerky, aby sa stalo atraktívnejšie. Toto je hrozné, táto mladá generácia. Partnerka tmavé plety v posteli. Ale teraz fakt vidno, aký je naozaj medzi nami rozdiel, no. Tak Vzrušujú. Dve. Boris ešte chce byť mladý, jasne. Dve.